Rodičia detí v Žiline, ktoré dovršili 3 roky, majú od 9. do 13. marca možnosť zapísať ich do vybranej materskej školy. Záujemca o umiestnenie musí spĺňať v prvom rade podmienky, ktoré sú v legislatíve stanovené, čiže dieťa má dovršiť 3 roky veku a zároveň musí byť zdravotne spôsobilé pre nástup do materskej školy. Tlačivá prihlášok si rodičia môžu už od tohto týždňa vyzdvihnúť u riaditeľiek jednotlivých materských škôl. Medzi podmienkami, ktoré majú naše materské školy určené, je trvalý pobyt zákonného zástupcu v meste Žilina, čo si pani riaditeľka overí predloženým občianskym preukazom rodiča pri zápise. Samozrejme, povinnou prílohou k žiadosti o zaradenie dieťa do materskej školy je potvrdenie od lekára. Rodičia detí na najväčšom žilinskom sídlisku Vlčince sa môžu rozhodnúť medzi 5 materskými školami. Jednou z nich je aj materská škola na námestí Janka Borodáča 6. Celkovo môžeme prijať do našej materskej školy okolo 30 detí. Je to z dôvodu toho, že asi tento počet nám odíde do základnej školy. Väčšina detí strávi v materskej škole 4 roky. Mne sa páči škôlka veľmi pekne a do školy sa teším. V škôlke sa mi najviac páčilo, že sme sa učili, hrali. Teším sa do školy na to, že sa tam budem učiť a že budem potom múdra, keď sa naučím. Vyplnenú a tiež potvrdenú žiadosť prevezme riaditeľka materskej školy počas zápisu. O prijatí dieťaťa rozhodne riaditeľka až po zosumarizovaní všetkých prihlášok. Rodič si prinesie prihlášku do materskej školy, ktorá bude potvrdená detským lekárom. Taktiež si prinesie občiansky preukaz, aby mohli byť skontrolované údaje zákonného zástupcu dieťaťa. Ak by vaše dieťa vo vybranej materskej škole neprijali, nič zlé sa nedeje. V zriaďovateľskej pôsobnosti mesta Žilina sa nachádza 26 materských škôl. Možností je teda viac. V súčasnosti naše materské školy navštevuje 2375 detí. Keďže aj v minulosti bol nedostatok voľných miest v materských školách, mesto Žilina ako každý rok pripravuje nové kapacity materských škôl. Dve nové triedy budú otvorené na základnej škole Limbová a dve nové triedy otvorí Evanjelická cirkev Augsburského vyznania v priestoroch základnej školy Lichardová. A keďže príjma detí bez ohľadu na vierovyznanie rodičov, môžu rodičia využiť kapacity aj tejto novo vybudovanej materskej školy. Pokiaľ majú rodičia dieťa mladšie ako 3 roky, mesto Žilina má k dispozícii detské jasle, ktoré majú voľné kapacity. Rodičia môžu teda požiadať o umiestnenie svojho dieťaťa aj do tohto zariadenia.